Stretnutie poskytovateľov pohrebných služieb prinieslo tento rok viac vozidiel. Súčasťou bola aj súťaž vo výkope hrobov a pohrebný koč z roku 1925. Tento ročník je špeciálny v tom, že nám sem podochádzali vozidlá, ktoré sme síce vedeli, že nejaké existujú, ale nikdy sa nezúčastnili. Takže sa z toho tešíme, že prišli aj iní z pohrebných služieb, čo teda tento sortiment tady ešte rozšírilo a tým sa táto akcia viac menej tak znásobila. Najstaršie vozidlo na zraze bolo z roku 1980. Organizátori tento rok pripravili aj súťaž. Na Slovensku sa konala naposledy v roku 2016, následne sa ich zúčastňovali len v zahraničí. Súťažami chcú poukázať najmä na náročnosť tejto práce. Kopeme aj v daždi, sneh keď padá, my kopeme furt. Prší, neprší, slnko svieti, nesvieti, tak musíme ísť. V Lučenci sa podarilo počas podujatia prekonať 2 rekordy, ktoré budú zapísané v knihe slovenských rekordov. Prvý bol ustanovujúci, bol to na viac vozidiel pohrebných na jednom mieste, ktoré sa stretli. Ten počet je 25, je to vlastne teda nový slovenský rekord, ktorý sme tu zapísali. No a druhý rekord bol vlastne vykopanie, ako najrýchlejšie vykopanie jamy na hrob. No a tu sa najviac darilo družstvu z Bolerázu, ktoré vykopalo hrob o hĺbke 86 cm, bol tam časový limit 1 hodina. Rekordmani, ktorí budú zapísaní v tejto knihe, skončili v súťaži na 2. mieste. Vyhrali súťažiaci z Maďarska. Vysoké tempo bolo nasadené, vysoká konkurencia tu bola, ale všetko v pohode, však nie sme ani zadýchaní. Pri výkope hrobov môže pomôcť aj technika, určené sú na to bagre. Nakoľko je strašný problém pomaly zháňať ľudí, teda zamestnancov na tieto výkopové práce, pretože to je náročná práca. Chceme ukázať verejnosti, že príde čas, kedy budú musieť nastúpiť tieto stroje, keď už tí ľudia to robiť nebudú chcieť a nebude to dehonestujúce, ale bude to jediná možnosť, ako tie hroby budeme vedieť kopať. Verejnosť vníma toto podujatie rôzne. Napriek tomu, že prišlo mnoho návštevníkov, tak sa nájdú aj takí, ktorí sa na ňu pozerajú s odstupom. Odsudzujú vlastne pohrebníctva, dávajú nás na poslednú radu a s tým, že keď sa im niečo v rodine stane, tak sme tí prví, za ktorými idú v noci, ráno, sobota, nedeľa, sviatky. Organizátori sa tešia aj na nasledujúce ročníky tohto podujatia. Pre televíziu Florena, Jana Cerovská.